tejto časti ja sa budem podrobnejšie venovať funded engagements, ktoré sú určené pre Business Central. Tou prvou a najzákladnejšou aktivitou, ktorú môžete u zákazníka robiť, je zhodnotenie potrieb alebo needs assessment. Toto by mala byť aktivita, ktorú by mal robiť a nárokovať si ju každý partner, ktorý už dosiahol Solution Partner Designation, pretože v podstate vám umožní kompenzovať náklady na predpredajné aktivity. A v podstate s každým zákazníkom, keď komunikujete o možnosti nasadenia Business Central, prechádzate jeho potreby, jeho aktuálnu situáciu a funkčnosť, ktorú potrebuje riešiť. A všetko toto môžete potom zhrnúť do veľmi jednoduchej prezentácie, poskytnutá ako Proof of Execution, vyžiadať si súhlas od zákazníka s tým, že vy si budete nárokovať podporu zo strany spoločnosti Microsoft a takýmto spôsobom dokážete znížiť náklady na svoje predpredajné aktivity. Čiže to jedno najdôležitejšie kritérium je, aby ste dosiahli a mali aktívne partner Solution Designation pre business aplikácie. Ďalšou aktivitou, ktorú môžete robiť u svojich zákazníkov, ktorí stále prevádzkujú on-prem riešenia, či už je to NAV alebo Business Central, je AIM Assessment, ktorý vám pomôže otvoriť a podložiť diskusiu s vašimi zákazníkmi rozsiahlou dokumentáciou, ktorú môžete získať v rámci našeho Migration Modernization programu, o ktorom budem hovoriť neskôr. Cieľom tejto aktivity je vlastne len naštartovať diskusiu s vašimi on-prem zákazníkmi. Nemusíte zákazníka premigrovať do cloudového riešenia, aby ste si mohli nárokovať podporu pre túto aktivitu. Čo je potrebné v tejto aktivite urobiť, je zhodnotenie funkčného on-premového riešenia, technická analýza customizácií u daných zákazníkov, pripraviť na základe týchto aktivít súhrnný report a tento poskytnúť potom spoločnosti Microsoft, na základe ktorého potom dostanete požadovanú podporu. Čiže toto sú dve hlavné pre-salesové aktivity, ktoré môžete robiť u svojich zákazníkov. Needs Assessment je primárne určený pre nových zákazníkov, AIM Assessment je výhradne určený pre on-premových zákazníkov. Tú podporu, o ktorú môžete žiadať, jej výška závisí od trhu, v ktorom sa nachádzate, čo je dôležité. Ten trh nie je určený lokáciou zákazníka, ale lokáciou partnera, ktorý žiada o podporu. Čiže v prípade, že vaša organizácia je medzinárodná, máte pobočky okrem Čiech, Slovenska, dajme tomu aj v Nemecku alebo vo Veľkej Británii a robíte tieto pre-salesové aktivity u zákazníkov v zahraničí, je pre vás výhodnejšie, aby ste o podporu žiadali prostredníctvom vašej lokácie v zahraničí, dajme tomu, ak je to v Nemecku alebo vo Veľkej Británii. Tieto krajiny spadajú do áčkového trhu a tam tá podpora potom týchto aktivít je vyššia. Štandardne Čechy a Slovensko patria do B-čkového trhu, čiže tie podpory, ktoré môžete získať pre Needs Assessment, je to $1,200, pre AIM Assessment $2,500. Čo sa týka popredajných aktivít, tu je k dispozícii pre Business Central Dynamics Business Central Deployment Plan a tento môžete využiť u všetkých zákazníkov, kde nasadzujete Business Central. Čiže môžete to využiť u nových zákazníkov, ale rovnako to môžete využiť u zákazníkov, ktorých migrujete do cloudu. A bez ohľadu na to, či
už ste u zákazníka, ktorého ste migrovali z on-premového riešenia do cloudu, použili Bridge to the Cloud promo akciu, čo je veľmi výhodná novinka. O tých novinkách si povieme na ďalšom slajde. Výška podpory pre túto aktivitu závisí jednak opäť od trhu partnera, ktorý žiada o podporu, a potom aj od veľkosti implementácie, cloudovej implementácie u daného zákazníka. Čiže tá kategorizácia je postavená na základe ročného licenčného kontraktu. Tu máte jednotlivé kategórie aj s príslušnými výškami podpory pre túto aktivitu. Čo je dôležité, keď budete žiadať o podporu pre tento typ aktivity, je potrebné, aby zákazník už mal aktivovaný potrebný počet licencií, pretože súčasťou Proof of Execution je takisto potom screenshot z M365 admin centra zákazníka, kde musíte doložiť, že zákazník už má aktívny potrebný počet licencií na to, aby ste vy mohli žiadať o podporu pre deployment. Keď som spomínal novinky ohľadne tejto aktivity, tak tu sú tie najdôležitejšie, čiže deployment offer môžete využiť pre zákazníkov, ktorí migrujete z on-premových riešení, ale aj z rôznych iných riešení alebo nových zákazníkov. Môžete to využiť pri zákazníkoch, ktorí využili pre migráciu Bridge to the Cloud 2, promo akciu, a podpora beží celý rok, čiže vy si môžete lepšie naplánovať implementácie vašich nových cloudových zákazníkov. Samozrejme, pre určité alebo pre všetky aktivity existuje obmedzenie na maximálny počet aktivít. Tento maximálny počet je opäť rozdelený podľa krajín. Čiže dajme tomu, Čechy a Slovensko sa nachádzajú v trhu B a ten počet aktivít, ktorý tu vidíte, nie je na partnera, ale na danú krajinu. Čiže keď si zoberieme, že vy ako partner máte zákazníkov v Čechách a na Slovensku, tak môžete urobiť 20 AIM assessmentov v Čechách a 20 AIM assessmentov na Slovensku. Je tam tiež potom maximálne obmedzenie pre aktivity u jedného zákazníka. Čiže u jedného zákazníka budete môcť mať maximálne 4 aktívne aktivity a danú aktivitu samozrejme u jedného zákazníka môžete urobiť maximálne jedenkrát. Čiže toto boli tie najdôležitejšie predpredajné a popredajné. Funded engagement, kde si môžete žiadať podporu u spoločnosti Microsoft. Poďme sa teraz pozrieť na zmeny v licencovaní a v cenách, ktoré nás čakajú. Sú to zmeny, ktoré nastanú v októbri. Tie sa týkajú on-premových licencií v rámci Dynamics price listu a tu sa mení konverzný kurz, čiže to ovplyvní cenu on-premových licencií pre NAV Business Central od 1.10. Rovnako od 1.10. sa znižuje zľava pre on-premové subscription licencie pre NAV a Business Central pre implementácie realizované v Azure z 10 na 5%. A čo je dôležité, mení sa aj sadzba poplatku za enhancement plan, ktorá porastie z 18% na 19% a táto zmena bude efektívna od 3.10. Čo sa týka cloudového licenčného programu Cloud Solution Provider, tu dôjde k zvýšeniu
cien pre licencie Dynamics 365, ale pre veľkých zákazníkov, čiže týka sa to Sales Enterprise, Sales Premium, Relationship Sales, Field Service, všetkých týchto licencií, ktoré patria do oblasti CRM alebo potom Finance Supply Chain Management. Business Central v Cloud Solution Provider programe zatiaľ zostávajú ceny bez zmien. Čo je pre vás ako partnerov, ktorí ste ešte stále aktívni aj v on-premovej oblasti dôležité, sú zmeny, ktoré nastanú od 1.12. a tie sa budú týkať zliavok, ktoré máte na on-premové licencie. Tu sa zvyšujú hranice pre dosiahnutie rôznych úrovní zliav pre licencie a na druhej strane sa zase znižujú hodnoty zliav. Čiže Microsoft, tá stratégia je proste jasná, daná a nemeniteľná. Pre vás ako pre partnerov bude určite výhodnejší cloudový biznis. Hlavne, keď si zoberiete zmeny, ktoré sa týkajú zliava pre poplatky za enhancement plan. Tu sa úplne mení politika. Základné pravidlo, na základe ktorého sa určí základná zľava, je výška obratu generovaného poplatkov za enhancement plan. A ďalším kritériom bude posudzovanie, či partner dosiahol Solution Designation plus špecializáciu. Čiže z tohto pohľadu pre vás vyplývajú dve hlavné úlohy. A do konca septembra by ste sa mali pokúsiť zrealizovať všetky možné dokupy u vašich on-premových zákazníkov, čo sa týka používateľov alebo objektov pre Navy alebo Business Central. A takisto otvorte diskusiu so zákazníkmi a vysvetlite im, že od 1.10. sa zvyšuje sadzba za enhancement plan. Navrhnite im urobiť obnovu enhancement plan do konca septembra. V rámci štandardných pravidiel tam môžete urobiť obnovu enhancement plan 120 dní pred výročím. Čiže do konca januára urobte si prehľad, kde máte potenciál na obnovu enhancement plánov. Myslím, že december bude taký najhorúcejší mesiac a určite skúste presvedčiť svojich zákazníkov, aby ten enhancement plán obnovili ešte v septembri. Takisto dosť dôležité bude pre vás identifikovať zákazníkov pre migráciu do cloudu, vytipovať tých, kde tá migrácia prichádza do úvahy v čo najkratšom čase a pokúsiť sa ich premigrovať alebo spustiť a nakúpiť, dajme tomu, Bridge to the Cloud licencie alebo cloudové licencie v rámci Bridge to the Cloud ešte do konca septembra. Neskôr vysvetlím prečo. A upozornenie ohľadne nových zliav, tie začnú platiť od decembra. Čo je druhá hlavná úloha pre vás, bez ohľadu na to, či podnikáte, či ste zameraní už výhradne len na cloudové riešenie, alebo stále máte ešte veľké množstvo on-premových zákazníkov, je získať špecializáciu pre Small and Mid-Sized Business Management. Táto špecializácia vám totiž garantuje navýšenie nových zliav pre enhancement plány o 5%. Tie základné požiadavky alebo tie požiadavky na získanie špecializácie je základ Solution Partner Designation pre Business Application, 5 špecialistov s certifikáciami MB800, minimálne 10 implementácií cloudových s 5 alebo viac aktívnymi používateľmi, rast v aktívnom využívaní o 35%. Tieto požiadavky predpokladám, že väčšina partnerov spĺňa, pokiaľ spĺňa kritéria pre Solution Designation pre BizApps, čo je
A pridané kritérium sú konzultačné služby, ponuka konzultačných služieb zverejnená na AppSource. Takže toto je dôležité, aby ste získali do konca novembra, aby ste potom od decembra získali plus 5% na obnovách enhancement plánov u vašich on-premových zákazníkov. Ďalšie informácie môžete získať z našich brožúr. Linky máte k dispozícii v prezentácii, ktorá bude s vami nazdielaná. A takisto členovia nášho company alebo partnerského programu sa môžu pripojiť k webinárom, ktoré bude viesť moja kolegyňa Martina. A tie sa uskutočnia 6. augusta, 3. decembra. Tieto budú venované zmenám v partnerskom programe. 20. augusta a 19. novembra webináre budú venované zmenám v Dynamicsovom licencovaní. Opakovanie je matka múdrosti, čiže tak ako Peťo spomínal, od zajtra platí zľava 10% pre Business Central, pre zákazníkov, ktorí využívajú M365 riešenia, buď Business Standard alebo Business Premium. A túto zľavu môžete napríklad využiť pri migrácii vašich subscription zákazníkov, ktorí bežia na on-premových subscription licenciách. Pre takýchto zákazníkov nie je dostupné Bridge to the Cloud promo, ale keďže Business Central a M365 riešenia sú úzko integrované, prepojené, nebude pre vás problém vysvetliť výhody takéto kombinácie pre vašich zákazníkov. A pokiaľ zákazník, ktorý v súčasnosti beží na on-prem subscription licencii, prejde do cloudu a bude mať predtým aktívnu M365 licenciu alebo M365 licencie, bude mať nárok na 10% zľavu v rámci prvého roka. Čiže toto je pripomienka alebo taká rada, ako môžete využiť túto zľavu aj pre vašich a pre migráciu vašich zákazníkov, ktorí bežia na on-premových subscription licenciách. Vrátim sa ešte k dôležitosti získania označenia Solution Partner Designation. Len pre občerstvenie pamäti, tu sú kritériá a jednotlivé body, ktoré môžete získať v oblastiach a čo musíte pre ne splniť. A väčšina partnerov je v tej oblasti pre SMB partnerov, čiže potrebujete mať 5 nových zákazníkov s minimálnou mesačnou hodnotou aspoň $250 a adjusted revenue. Potrebujete mať certifikovaných konzultantov, architektov, takisto nasadenia minimálne 5 nasadení s minimálnou hodnotou 5,000 v monthly consumption value. Tá sa počíta ako sadzba, pre Business Central je tá sadzba 1,000 za jedného full usera, čiže tam potrebujete 5 Business Central Essentials alebo Business Central Premium používateľov, aby sa vám zákazník započítal do tejto metriky a potom samozrejme potrebný rast. Čo je veľmi dôležité, Business Application Solution Designation je potrebné nielen pre možnosť nárokovať si Microsoft Funded Engagements, ale aj je to jedným z predpokladov na to, aby ste mohli získavať incentívy v rámci Cloud Solution Provider programu. Tento screenshot platí do konca septembra, čiže pokiaľ máte Solution Partner Designation, v súčasnosti je ešte stále braná do úvahy aj stará Gold alebo Silver ERP kompetencia, ale myslím si, že táto výnimka dlho nepotrvá a možno už od 1.10.2024 staré kompetencie nebudú brané do úvahy pri
incentívach. Takže keď si to spočítate, ak máte Solution Partner Designation na Business Central licenciách môžete získať v incentívach až 35%. Pri zmenách, ktoré nastanú v on-preme, som spomínal, aby ste identifikovali zákazníkov, ktorých môžete migrovať čo najskôr z on-premu do cloudu. Ten dôvod je týchto 20%. Do 39. platí akcelerátor, 20% zľava z licencií pre nového zákazníka. Čiže vy, keď premigrujete zákazníka z on-premu do cloudu, je to nový zákazník, máte nárok na 20% zľavu. Ako vám môže Companiala pomôcť pre získavanie alebo udržiavanie si Solution Partner Designation? V súčasnosti máme dva hlavné programy. Ten prvý je Migration Modernization program, ktorý vám pomôže v získavaní nových zákazníkov, v získavaní deploymentov a rastu využívania Business Centralu. A potom sú to Learning Journeys, ktoré vám pomôžu certifikovať vašich špecialistov, či už v tých štandardných alebo rozšírených certifikáciách. Keď sa pozrieme na jednotlivé programy vo väčšom detaili, Migration Modernization program je nová iniciatíva, ktorú realizujeme opäť v spolupráci so spoločnosťou Microsoft. A tento program partnerom umožní zefektívniť migráciu ich on-premových zákazníkov do cloudu, umožní im identifikovať práve tých zákazníkov, u ktorých migrácia by mohla byť čo najjednoduchšia a najrýchlejšia. A takisto im dovolí migrovať alebo škálovať migráciu on-premových zákazníkov. V rámci Migration Modernization programu my vám dáme k dispozícii naše znalosti, umožníme vám prístup k našim toolom, ktoré my používame pri či už analýze upgradeov pre našich partnerov. Získate technickú podporu pre využívanie našich toolov, zvýšite si viditeľnosť vašej organizácie v Microsofte, pretože budete pridávať nových cloudových zákazníkov. A takisto, čo je dôležité, v rámci Migration Modernization programu máte k dispozícii dva hlavné nástroje. Tým prvým je Business Central Online Assessment, v rámci ktorého získate zhodnotenie alebo posúdenie náročnosti migrácie vášho on-premového zákazníka do cloudu. Je to niečo podobné, ako dostávajú partneri v rámci nášho programu alebo v rámci našej služby Upgrade Analyzer. Akurát v Migration Modernization programe dostanete k dispozícii oveľa podrobnejšie reporty, čo sa týka funkčnej analýzy, technickej analýzy customizácií a práve tieto detailné reporty potom môžete použiť vy pre prípravu Proof of Execution, dajme tomu pre nárokovanie si podpory pre AIM Assessment. Tým ďalším nástrojom je Clean Start Upgrade to BC Online. A je to nástroj, ktorý môžete použiť v prípade, že budete migrovať zákazníkov, ktorí majú customizácie, ktoré sú už zastarané a nebudú potrebné v cloude. Clean Start verzia upgrade znamená, že zoberiete aktuálne dáta z on-premového riešenia, prispôsobíte ich pre cloudové riešenie, prenesiete ich do cloudového riešenia a v rámci migrácie analyzujete, ktoré funkčnosti sú dôležité pre zákazníka a ktoré je potrebné
premigrovať do cloudu a tieto funkčnosti potom buď vyviniete vy, alebo naši partneri v rámci Companial partnerského programu majú k dispozícii naše rozšírené riešenia v rámci Empowered Solutions, kde my v Companiali sme pripravili štandardnú funkčnosť pre určité vertikály, ako sú retail, veľkoobchod, profesionálne služby, veľkoobchod, distribúcia. A naši partneri môžu využiť túto predpripravenú funkčnosť a na tejto funkčnosti buď je úplne postačujúca pre zákazníka, nemusia dovyvíjať žiadne customizácie, alebo potom majú menej práce s vývojom a udržiavaním vlastných customizácií. Čiže takýmto spôsobom dokážete premigrovať vašich zákazníkov oveľa rýchlejšie a za menšie náklady. Požiadavky na partnerov, ktorí sa zapoja do tohto programu, je určite aktívna účasť v programe, poskytnutie nám spätnej väzby k našim nástrojom, aby sme my ich mohli potom ďalej vylepšovať. A čo je dôležité, od partnerov požadujeme tiež, aby nám reportovali potom zákazníkov, ktorých premigrovali v rámci nášho programu, čiže názov spoločnosti, ID tenantu v cloude, PSBC account number a počet on-premových zákazníkov. Čiže Migration Modernization program vám pomôže zvýšiť vašu profitabilitu. Hlavne ak ste partner, ktorý v Enhancement Plan a revenue generuje menej ako $200,000 ročne, môžete byť ohrození tým, že vám marža klesne, dajme tomu v súčasnosti, ak máte 22% na obnovách enhancement plánu, od decembra, ak nemáte špecializáciu alebo nemáte ešte ani solution designation, ste ohrození, že marža na enhancement pláne vám klesne na 12%, čo je rozdiel 10% a to už môže ziskovosťou dosť zatriasť. Ak premigrujete vašich on-premových zákazníkov do cloudu, na cloudových licenciách máte maržu určite viac ako dvojnásobnou proti 12%. Čiže takýmto spôsobom si nielenže zachováte, ale dokonca si môžete zvýšiť maržu na svojich on-premových zákazníkoch, keď ich premigrujete do cloudu. Migration Modernization program vám taktiež umožní udržiavať alebo dosiahnuť Business Solution Designation, pretože si dokážete naplánovať nárast nových zákazníkov, nárast implementácií, ktoré spĺňajú kritéria pre deploymenty, takisto pri migráciách on-premových zákazníkov, dajme tomu, začnete s minimálnym počtom licencií, tak aby cloudové revenue sa vyrovnalo poplatku za enhancement plan a neskôr môžete ten počet licencií zvyšovať, čiže takýmto spôsobom dosiahnete potom alebo môžete plniť kritérium pre nárast využívania aktívneho používania licencií pre Business Central. A samozrejme, Migration Modernization program vám môže umožniť ušetriť čas vašim developerom, ak využijete Clean Start a prípadne ak ste naši Companial partneri, môžete využiť k tomu ešte aj naše Empowered riešenia a tým urýchliť migrácie a odbremeniť vašich vývojárov, ktorí sa môžu venovať dôležitejším, prioritnejším úlohám na vývoji vašich vlastných riešení. Ďalším nástrojom, ktorým vám môžeme pomôcť pri plnení kritérií v oblasti skillingu, sú Learning Journeys. Learning Journeys je náš program pre trvalé vzdelávanie
špecialistov v oblasti Dynamics 365. Learning Journey začínali s 2 trackmi pre Business Central výhradne. Bol tam track pre Business Central vývojárov a Business Central konzultantov. A nedávno, vlastne tento mesiac, sme pridali nové cesty pre vzdelávania CRM-kových špecialistov, čiže Customer Engagement časť, a taktiež pre vzdelávanie Power Platform špecialistov. Môžete sa zamyslieť, alebo budete mať otázky, v čom sa líšia, alebo v čom je hodnota Learning Journeys oproti tréningom, ktoré sú dostupné v rámci vzdelávania Microsoftu, ktoré je dostupné pre partnerov bezplatne. A možno tu by som ukázal, z čoho sa skladajú Learning Journeys pre Power Platform. Čiže máte tam štandardné vzdelávanie, tak ako môžete získať, dajme tomu, aj samoštúdium na stránkach Microsoftu v tréningových programoch. Samozrejme sú tam prípravné skúšky potom aj na certifikácie. PL6 sa ráta potom už do tých rozšírených certifikácií, ktoré vám umožnia získať aj špecializáciu. A navyše my potom organizujeme okrem štandardných tréningov webináre pre otázky a odpovede, čiže pokiaľ frekventanti Learning Journeys majú nejaké otázky v rámci týchto session pre otázky a odpovede, spoja sa s našimi expertami a môžu získať hodnotné konzultácie. Taktiež neustále rozširujeme portfólio našich tréningov, pridávame nové tréningy, tak ako Microsoft rozširuje funkčnosť svojich riešení, ako si môžete všimnúť. Už tam máme tréningy pre Copilota v Power Apps, pre rozširovanie Copilota v prostredníctvom Copilot štúdia. Čiže tieto tréningy vám pomôžu nielen plniť kritéria pre Solution Provider, Solution Designation, ale aj neustále udržiavať tú expertnú znalosť v rámci vašej organizácii na vysokej úrovni. Ďalšia výhoda Learning Journeys je v tom, že sú poskytované v podstate ako permanentné vzdelávanie bez nejakého časového obmedzenia. Štandardne, keď si zoberiem vzdelávací proces, ako to má možno nastavená väčšina partnerov, dajme tomu, leto je hluché obdobie, vyženieme konzultantov vývojárov na tréningy, konzultanti vývojári získajú veľké množstvo informácií, len potom po lete začnú pracovať na iných projektoch a tie informácie postupne zabudnú. Čiže tá investícia času a peňazí sa stratí. V rámci Learning Journeys majú frekventanti tréningy k dispozícii 24x7, je tam množstvo e-learningov plus možnosti konzultácie s trénerom kedykoľvek prostredníctvom chatu. Okrem toho sú tam k dispozícii viaceré termíny na inštruktorom vedené tréningy, čiže pokiaľ vy máte nových alebo skúsených, či už konzultantov, vývojárov, títo sa môžu vzdelávať neustále popri práci na projektoch a tie informácie, ktoré na projekt potrebujú, si môžu nájsť v Learning Journeys, alebo zase na druhej strane tie informácie, ktoré získajú v Learning Journeys, potom môžu okamžite aplikovať v praxi a tým si tú znalosť udržia permanentne. Pokiaľ by ste mali záujem o Migration Modernization program alebo Learning Journeys, k dispozícii máme demo sessiony aj pre Learning Journeys, aj pre Migration Modernization program. Tam nie, tam sú onboardingy,
ale môžete ma kedykoľvek kontaktovať a prejdeme si potom jednotlivé programy podrobnejšie. Na záver, keďže sme už akurát na konci, pár zdrojov informácií. Partneri v našom partnerskom programe, pokiaľ ešte si neaktivovali odber nášho newslettera, môžu to urobiť prostredníctvom tejto linky, takisto pripojiť sa do našej LinkedIn skupiny pre membership partnerov, pre ostatných partnerov, ktorí ešte zatiaľ nie sú členmi nášho partnerského programu, je k dispozícii otvorená skupina Dynamics partnerov na LinkedIne. A pokiaľ by ste mali záujem dozvedieť sa viac informácií o našich Empowered riešeniach, organizujeme demo sessiony každý útorok, každý štvrtok. Registrovať sa môžete prostredníctvom linky a k dispozícii máte potom podrobnejší rozvrh, ktorá funkčnosť bude prezentovaná. Takže z mojej strany všetko. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Hoci sme už minútu po termíne, pokiaľ máte nejaké otázky, môžete sa pýtať, prípadne písať do chatu. V chate otázky nevidím. Pravdu povediac, nie som si istý, či sa môžete odmutovať. Ak by ste mali nejaké otázky, vyzerá to, že nie, takže tým pádom zastavujem nahrávanie. Na záver teda. Ja predsa len jednu otázku. Tie reporty, ktoré sú potrebné na poskytnutie tých podpor jednotlivých, tie predpokladám, že v angličtine musia byť. Samozrejme, všetká komunikácia so spoločnosťou Microsoft je v angličtine, pretože posudzovanie aj proof of execution prebieha na globálnej úrovni. Nerieši to lokálna pobočka. Čiže pokiaľ sa musí napríklad aj zákazník vyjadriť nejaký súhlas, tak predpokladám, že tam budeme musieť akože buď zabezpečiť preklad nejaký, aby on vedel, čo podpisuje, hej? Viac menej ten súhlas zákazníka je veľmi jednoduchý. Tam jedná sa o to, že zákazník súhlasí s tým, že aktivity, ktoré u neho vykonávate, budú podporené spoločnosťou Microsoft. Čiže nie je to nič zásadné. Myslel som, že ten súhlas súvisí aj s tým, že tam môžu byť údaje o jeho biznise, ktoré môžu mať istú mieru tej, nechcem povedať, že utajenia, ale takého ako nezverejňovania. Takže neviem, že ako sa na toto pristupuje z pohľadu Microsoftu, že či to nebude v nejakých tých verejne dostupných kanáloch publikované. Určite nie. Komunikácia medzi Microsoftom partnerom je v podstate privátna a Microsoft nepublikuje nikde tieto proof of execution. Ak si potrebuje Microsoft niečo upresniť, tak kontaktuje priamo partnera, nekontaktuje zákazníka. Dobre, to je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pozerám, že otázky nie sú. Ešte raz veľmi pekne ďakujem aj Peťovi Kadlubovi. Rovnako zopakujem poďakovanie aj voči vám, partnerom, za tie aktivity, ktoré robíte. Na základe informácií, ktoré Peťo poskytol, si myslím, že určite podnikáte v správnej oblasti, ktorá bude rásť, a takisto verím, že bude rásť aj vaše podnikanie.
Ďakujem krásne a želám A ešte ja krásny ďakujem zbytok dňa. všetkým, ktorí sa zúčastnili prípravy. Ďakujem. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. Pa, pa. Krásny deň. Podobne.